Takmer nekonečný príbeh odchodu SAS z koalície a jej následnej snahy o odchod Igora Matoviča z kresla ministra financií mal v útorok svoju bodku. Konštatujem, že Národná rada nevyslovila nedôveru podpredsedovi vlády a ministrovi financií SR Igorovi Matovičovi. Financmajstra podržal takmer celý klub jeho koaličného partnera Sme rodina, svojím spôsobom poslanci a odidenci zo Za ľudí a najmä odidenci od Kotlebu, poslanci okolo Tomáša Tarabu. Keď to bude len o osobe Igor Matovič a nebude to o návrate Sulika k moci, tak je to iná vec, ako keď sa bavíme o tom, že odvolajte ho a my potom pôjdeme rokovať. Richard Sulík hovorí, že týmto dňom sa snaha SAS o návrat do koalície definitívne končí a... Sme pripravení rokovať o predčasných voľbách. Teraz otvára tému predčasných volieb, ako úplne, myslím si, že to vôbec je to mimo misu, je to výrazný významový posun a kladiem si otázku, kde sa to vzalo. Čuduje sa rozčarovaný premiér Eduard Heger. Čo ukázalo hlasovanie o odvolaní Igora Matoviča podľa politologa Tomáša Koziaka? Ukázalo veľmi slabú pozíciu, či Igora Matoviča, alebo aj tejto vládnej koalície. Taraba sa ukazuje ako jeden z tých a skupina okolo neho ako jedni z tých, ktorí sú zrejme ochotní podržať zbytok z tejto vládnej koalície v menšinovom formáte a fakticky vlastne bude ju zrejme podporovať aj naďalej. Počúvate podcast denníka Pravda, sprevádzať vás nebude Zolo Rác. Návrh na odvolanie Igora Matoviča z funkcie ministra financií inicioval bývalý člen koalície strana SAS na čele s Richardom Sulíkom. Igor Matovič bol príliš prilepený na svojej stoličke, preto sme opustili aj vládu. Toto bol z našej strany na teraz posledný pokus dostať Igora Matoviča z vlády, pretože tento človek je pôvodcom veľkej väčšiny problémov vlády, aj koalície a samozrejme aj problémov Slovenska. Naši bývalí koaliční partneri plus niektorí fašisti sa rozhodli držať Igora Matoviča vo funkcii. Pre stranu SAS sú snahy vrátiť sa do tejto vlády uzavreté. Nebudeme sa o to viac pokúšať. Naozaj spravili sme všetko, čo bolo v našich silách, ale bohužiaľ lepidlo medzi zadkom Igora Matoviča a jeho stoličkou je o mnoho silnejšie a zo strany SAS sa stáva riadna, tvrdá opozičná strana za návrhy, ktoré nám sa budú pozdávať, ktoré budú v súlade s našim programom, budeme hlasovať za a za žiadne ostatné. Zároveň oznamujem, že sme pripravení rokovať o predčasných voľbách. Samotný Igor Matovič sa hlasovania o svojom osude v kresle ministra financií nezúčastnil pre rokovanie so svojimi zahraničnými ministerskými kolegami v Luxemburgu. Na sociálnej sieti iba poznamenal, že ročník 73 má rád, čím narážal na to, že je narodený v roku 1973 a za jeho odvolanie hlasovalo zhodou okolností v úvodzovkách iba 73 poslancov. Ministerskú stoličku si tak udržal len o 3 hlasy. Na výsledok tak reagoval premiér Eduard Heger, ktorý začal s tým, že táto schôdza bola úplne zbytočná a vyjadril sa aj k Sulíkovým slovám o predčasných voľbách. Povedali, že sú proti predčasným voľbám. Taktiež nepovedali, že ak sa niečo nezmení. Čiže úprimne mne to prichádza, že menia tú svoju retoriku bez toho, aby varovali, že teda keď sa niečo udeje a podobne. A to, čo je dôležitejšie, ja osobne si myslím, že prioritou najbližších mesiacov nie sú predčasné voľby. Prioritou najbližších mesiacov je riešenie energetickej krízy. To je to najdôležitejšie. Teraz otvára tému predčasných volieb, ako úplne, myslím si, že to vôbec je to mimo misu. Takže ja budem rád, ak strana SAS bude verná svojim slovám, ktoré hovorila, keď odchádzala z koalície a povedala, že bude konštruktívna a odborná opozícia, a budeme hľadať v prienik v riešeniach, ktoré chceme priniesť občanom. Ak dnes hovoria o predčasných voľbách, tak je to výrazný významový posun a kladiem si otázku, kde sa to vzalo. Matovič sa v parlamente mohol spoľahnúť na podporu napríklad poslanca z klubu Oľano Richarda Vašečku. Ja mu ako ministrovi financií dôverujem a ja hovorím, práve dnes dosiahol významný úspech pri rokovaniach, myslím, že to bolo v Luxemburgu, kde sa podarilo vyrokovať aj s prispením pána premiéra Hegera významnú finančnú injekciu pre Slovensko v riešení energetickej krízy a viem, že je to človek, ktorý teda sa v týchto veciach aj profesionálne vyzná, aj tvrdo pracuje, takže nemám žiaden dôvod podporovať vyslovenie nedôvery. Ale ako sa potom pozeráte na postoj časti klubu, ktorý sa zdržal, vášho klubu Olano? Niektorí poslanci neboli prítomní, respektíve nehlasovali. A myslím, že sa nezdržal nikto, všetci boli proti, ale niektorí nehlasovali. Je to normálna vec,
kritické postrehy, kritické vyjadrenia patria vnútornej stranickej demokratickej politike. A ja mám na to trochu iný názor ako oni, ale v pohode sa pokojne sa o tom rozprávame a takisto oni aj pokojne komunikujú s Igorom Matovičom. Čiže neznamená to rozkol v Olano? V tejto chvíli určite nie. Veľa sa špekulovalo o tom, ako zahlasujú nezaradení poslanci, ktorí prišli do parlamentu na kandidátke Kotlebovej strany. Oni napokon nehlasovali, zdržali sa, čiže tým de facto tiež podporili zotrvanie Igora Matoviča vo funkcii. Dá sa to teda charakterizovať ako nová koalícia? Samozrejme, že nie. Som mal všelijaké šumy, som počul do poslednej chvíľky pred hlasovaním a vôbec sme som nevedel a nevedeli sme, ako budú hlasovať títo naozaj nezaradení poslanci. Ja o žiadnych dohodách s nimi neviem. Vyjadrili názor niektorí aj odidenci napríklad z klubu Olano tiež, niektorí sa zdržali, niektorí boli proti, čiže hlasovali úplne slobodne, ten výsledok bol taký, aký bol. Ako sme počuli, nie všetci poslanci z klubu Olano hlasovali proti odvolaniu Matoviča, ale demonstratívne sa hlasovaniu vyhli. Ide o skupinu 9 poslancov, ktorí tvoria tzv. Občiansko-demokratické krídlo v klube a ktorí to koniec koncov avizovali deň pred hlasovaním. Ich postoj vysvetľuje Tomáš Šudík. Ja sa nebudem určite zúčastňovať zasnúb, keď sa člena vlády snaží odvolať ľudia, ako sú extrémisti, zlodeji, zastupcovia rôznych finančných skupín, alebo nejaký možno necelkom šikovný minister. Ja som to nepovažoval za potrebné pri týchto ľuďoch hlasovať, ale zároveň je to nejaký varovný prst na to, že by sme podľa mňa nemali nadávať po novinároch a prirovnovať ich k Hitlerovým novinárom, hoci je pravda, že s pár názormi nejakých novinárov mám aj ja problém, pretože častokrát hovoria svoje subjektívne postoje a nehľadajú pravdu, ale nič to nemení na tom, že musíme akceptovať ich názor a možno poukázať ten názor, ale nie o nich takto rozprávať. Čiže nie je to nejaký začiatok odklonu od Olano, od klubu Olano? Ja si myslím, že v Olane máme všetci svoj slobodný názor, ja som svoj slobodný názor vyjadril tak, že som sa nezúčastnil daného hlasovania. A hneď následne po tomto hlasovaní prešiel návrh poslanca Tarabu o skrátení volebného obdobia. To evokuje, že by tam mohli byť zákulisí nejaké dohody. Ja som sa zdržal, neviem prečo ďalší koaliční partneri alebo opoziční hlasovali za, ak chcú naďalej spolupracovať s pánom Tarabom, tak nie s ním spolupracujú, neviem o čo im ide. Ale je to ústavný zákon, tak tam budú potrebovať cez 90 hlasov, takže to si myslím, že už nedodajú, keďže to malo teraz 75, tuším, alebo 76. Práve to vaše krídlo v tom Olano hovorilo o tom, že taká nejaká otvorenejšia spolupráca s poslancami, ktorí prišli na fašistickej kandidátke, je nejaká červená čiara. Nie je toto ďalším dôkazom, že zrejme tam môže byť nejaká spolupráca? Ale tak poslanci Olano nehlasovali za ten návrh Tarabu, aspoň dúfam, ja som si ho presne nepodrok to hlasoval, ale neviem o tom, aby podporili návrh zákona na skrátenie volebného obdobia. Hovoríte o varovnom prste, o zdvihnutom prste, čiže čo je tá čiara, ktorá by bola taká, že už prestanete podporovať túto koalíciu? Ak mi bude jasné, že niekto zo súčasnej vlády rokuje s fašistami. No a to sa dá dokázať vždy? Tak ja verím, že máme na Slovensku znova šikovných novinárov, ktorí vždy všetko odhalia, kto kde s kým kedy rokoval. Takže i tak sa väčšinu vecí dozviem priamo z médií, takže určite áno. Hoci väčšina klubu Sme rodina hlasovala proti odvolaniu Matoviča, napríklad Petra Krištúfková, Peter Pčolinský či odídenkyňa od Matoviča Romana Tabak sa v jeho podpore zdržali. Takže znamená to, že to je dvihnutý prst. Ja som si veľmi vedomá, že sklamal veľmi veľa ľudí, urobil veľmi veľa zlých rozhodnutí, ale Igor Matovič je bojovník, stále by ešte robiť veľmi veľa pre tento štát, ja pevne dúfam. A je si... Treba si uvedomiť, že tento návrh predložila Saska. Zákerná zbabela Saska, ktorá opustila tento náš štát v najhorších časoch, je veľmi pohodlné si presadnúť do opozičných lavíc a sa robiť, že a poukazovať na všetko, čo je zlé. Tak ako aj v športe, my síce prehrávame v tom treťom sete, ale nikdy sa netreba vzdávať a treba bojovať a treba bojovať za tento štát. Nevidíte tam nejakú dohodu? Hneď tesne potom prešiel do druhého čítania Tarabovcom zákon, ktorý mení ústavu. Nevidíte tam vy nejakú dohodu Olano s Tarabom? Určite v tom nevidím nejakú dohodu, lebo ďalšie tri zákony im neprešli, takže my v parlamente hlasujeme o každom jednom zákone hlasujeme separátne a o každý jeden zákon bojujeme. Hovoríte o výstražnom prste, dokedy to bude iba výstražný prst? Blíži sa potom hlasovanie o rozpočte?
Tak dokedy uvidíme, že ako sa bude vyvíjať situácia. Nechcem malovať čerta na stenu, že by som povedala, že toto je moja červená čiara. A z toho športu proste treba bojovať o tento štát. Ak by prišiel ďalší návrh na odvolanie Igora Matoviča, už by ste zvážili hlasovať za? Tak uvidím, ako by bola situácia. Uvidíme, ale ja určite nie som nejaký fanúšik číslo 1 pána Matoviča. Igor Matovič počas svojho minulotýžňového prejavu po slovnej výmene kvôli urážkam voči prezidentke vyzval Juraja Šeligu zo Za ľudí, aby hlasoval za jeho odvolanie. On tak napokon neurobil a ako niektorí spomínaní poslanci z koalície sa tiež zdržal, respektíve nehlasoval. Slova ministra financií, ktoré zneli v pléne, boli nepriateľné a určite to nemôže pokračovať takýmto spôsobom ďalej. Koniec koncov jeho 9 kolegovia mu to povedali. Mne je veľmi ľúto, že strana SAS už chce rokovať o predčasných voľbách. Celé toto bola proste iba hra, evidentne. Taraba im hovoril, povedzte, že budete za predčasné voľby a zahlasujeme za. To nepovedali a minútu po hlasovaní počúvam, že sú predčasné voľby, že idú o nich rokovať. To znamená, že celé toto bolo o ničom inom, iba si nájsť barličku na to, ako definitívne povaliť túto vládu. Na druhej strane, tesne po hlasovaní Tarabuxom prešla novela ústavy na predčasné voľby. Toto nie je nejaké potvrdenie dohody z Oľana? Včera večer som sa opäť pýtal na to premiéra. Žiadna dohoda nie je, my sme za to nehlasovali. Ale prepáčte, my neodbáčame od tejto témy. Taraba im kričal v pléne, povedzte, že ste za predčasné voľby, my budeme za odvolanie Matoviča. To sa tvárili, že nie. Teraz sa neodhlasuje a už sú za predčasné voľby. Ako naozaj ja som, môžem si myslieť o ministrovi financií, čo chcem, ale stále vidím pridanú hodnotu tejto vlády. A dnes, žiaľ Bohu, strana, ktorá ma veľmi prekvapila, už hovorí o predčasných voľbách. Naozaj sme zabudli na zahraničnú politickú orientáciu, na to, čo sa deje na Ukrajine. Zabudli sme na to, že vyšetrovania stále bežia, hoď máme generálneho takého, ako máme. Zabudli sme na to, že čo bolo schválené v pláne obnovy. Aj o tomto je tá diskusia a nebudem klamať, pretože to nebolo jednoduché rozhodovanie. Aj po tomto, čo povedali okamžite po hlasovaní, že oni chcú rokovať o predčasných voľbách, tak mi to potvrdilo, že to bolo iba divadlo, že sa do vlády nikdy nechceli vrátiť a že celé to bola fraška. A áno, výroky Igora Matoviča sú problém, ale nechcem ako keby aj vo svojej hlave, a verím, že aj rozumní ľudia to vidia, nechať prekričať všetko, čo robí táto vláda Igorom Matovičom, lebo proste takto nie je. Odvolanie či neodvolanie financmajstra Matoviča z funkcie mali v rukách najmä spomínaní poslanci bratia Kufovci s Tomášom Tarabom na čele. On tvrdí, že názor nezmenil, hoci predtým vždy hlasoval za odvolanie člena vlády a dvakrát aj za odchod Matoviča. Keď to bude len o osobe Igor Matovič a nebude to o návrate Sulika k moci, no tak samozrejme, že to je úplne iná vec. Však ja som vždy toto rozprával, že keď je to hlasovanie o jednom ministrovi, iba o ňom, tak je to iná vec, ako keď sa bavíme o tom, že odvolajte ho a my potom budeme rokovať. No tak akože o vstupe do vlády. Takže toto hlasovanie bolo naskval tak nastavené, aby to máte ako tie maily, ktoré niekedy posielali, že v Afrike ste zdedili 10 miliónov, len treba poslať 5000 eur notárovi a dostanete ich. No tak kto nepochopil, že to bolo o tom, aby ste vydali 5000 eur a nie aby ste niečo dostali, tak toto presne bolo o tomto, že oni podhodili Matoviča a v skutočnosti to bolo o tom, aby si mohli s Hegerom sadnúť za stôl. Každý vie, že Sulík s Hegerom má veľmi dobrý vzťah a však tam sú aj v podstate rodinné vzťahy na drobu. Takže to je úplne v pohode. Oni by sa dohodli raz, dva, takže oni to naskôr takto nastavili. Budete teraz usilovať o predčasné voľby? No ten postoj náš v tomto je jednoznačný a my čo budeme robiť je v podstate teraz pôjdeme do jednoducho vyslovenej dôvera vlády a nech sa páči, akože Sulík sa môže ukázať. Vám prišli dnes viaceré zákony, dáme vašim kolegom. Tam bola tá ústava plus ešte dva ekonomické, tam bola nejaká dohoda s ostatnými, že vám to viete, čo ja skôr, čo nám neprešlo, to treba povedať, nám neprešli oveľa dôležitejšie veci, ktoré sme chceli, aby prešli, pretože tie by reálne pomohli poľnohospodárstvu. Takže to, že nám toto preto sú úplne bezvýznamné zákony z pohľadu toho, že skôr tam by mali politický problém odvodňovať, prečo sa to nezhlasovali. K téme som oslovil politologa Tomáša Koziaka. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Koziak, Igor Matovič zostane vo funkcii, je to však prvý minister, ktorý bol svojmu odvolaniu parlamentom veľmi blízko, na jeho odvolanie chýbali iba 3 poslanecké hlasy. Čo teda podľa vás ukázalo toto hlasovanie? Ukázalo veľmi slabú pozíciu, či Igora Matoviča, alebo aj tejto vládnej koalície. Netreba zabúdať na to, že táto vládna koalícia má menšinu, respektíve nedisponuje väčšinou. Takže určite ten výsledok hlasovania sa týka aj, povedzme, týchto základných počtov. Hovorilo sa veľa o tom, že sa
ukáže teraz vlastne tá nová koalícia, tí, ktorí budú podporovať vládnu menšinu. Je to skutočne dôkaz o ich podpore vládnej koalície, pretože napríklad poslanec Taraba sa obhajuje tým, že nechcel pomáhať SAS k návratu do koalície, keďže teda sa zdržala a nehlasoval za odvolanie Igora Matoviča. On teda ešte dodáva, že mu ide o predčasné voľby a že klub Olano za jeho ďalšie návrhy nehlasoval. Určite oveľa dôležitejšie v tomto je to, akým spôsobom títo ľudia hlasovali, než to povedzme, aké zámery mali. Taraba sa ukazuje ako jeden z tých a skupina okolo neho ako jedni z tých, ktorí sú zrejme ochotní podržať túto vládnu koalíciu, respektíve zbytok z tejto vládnej koalície v menšinovom formáte a fakticky vlastne bude ju zrejme podporovať aj naďalej. A určite si za to niečo vypýta, určite to nejakým spôsobom vlastne zobchoduje, pretože o tom je politika, politika je o kompromisoch a politika je o tom, že raz zahlasuješ ty mne za niečo a na budúce zahlasujem ja tebe. A v tejto kľúčovej situácii Taraba si hlasoval tak, ako hlasoval, takže už len možno teraz očakávať, akým spôsobom mu ten zbytok vládnej koalície vyjde v ústretí v krátkej dobe a myslím, že sa to aj ukáže. Hneď po tomto hlasovaní poslancovi Tarabovi prešiel návrh ústavného zákona, ktorým by si parlament mohol skrátiť funkčné obdobie. Tam sa vlastne poslanci, väčšina poslancov Olano zdržala. Tak vidíte v tom nejakú tú dohodu, ako hovoríte, že niečo za to dostal? V tomto prípade to priamo takto asi nie je, pretože Oľanu určite predčasné voľby nevyhovujú v každom prípade. Na druhej strane, to, že mu to prešlo, v tomto prípade mu to prešlo predovšetkým hlasmi opozície, pretože vlastne opozície ide o predčasné voľby. Ukazuje sa, že áno, proste pán Taraba nie je súčasťou vládnej koalície, v je menšinovom formáte, budú mu prechádzať veci tak, ako on bude chcieť, ale zároveň vlastne možno pri kľúčových momentoch túto vládu bude podporovať. Nie je tam v tom hodnotení rozpor, že na jednej strane určitý čas v tých kritických chvíľach podporuje vládnu menšinu, ale potom zároveň príde s návrhom na zvolanie mimoriadnej schôdze o vyslovení dôvery celej Hegerovej vláde, teda de facto ide o snahu odvolať nie ministra, ale celú vládu, kde vlastne na tomto návrhu sa dohodol so Smerom, čiže by mal získať dostatok podpisov. Môže byť táto snaha úspešnejšia ako odvolanie ministra Matoviča? No, to ťažko vlastne predpovedať. Ťažko predpovedať v tejto chvíli, ale aj možno na základe toho sa možno vlastne domnievať, že predčasné voľby sú opäť možno bližšie, ako tomu bolo pred týždňom, alebo ako tomu bolo pred dvoma týždňami. Takže myslím si, že sa blížime k predčasným voľbám a toto môže byť jeden z tých znakov, ktoré vlastne na to poukazujú. A ešte sa vrátim k tej otázke, že ako teda čítate to správanie poslancu Tarabu, že vlastne na jednej strane podrží v tých kritických chvíľach vládnu menšinu alebo Igora Matoviča a hneď zápäti príde so snahou o odvolanie celej vlády? Treba to brať tak, že Tomáš Taraba zahlasoval tak, ako zahlasoval a zrejme niečo si za to zoberie. A to, či dojde vlastne k odvolávaniu vlády, v akom čase a povedzme, akú podobu to bude mať, tak ako to ešte zatiaľ nevidíme, nepoznáme tie okolnosti, nepoznáme tú situáciu a nevieme, akým spôsobom treba v tejto situácii bude pán Taraba v konečnom dôsledku hlasovať. Takže toto podľa môjho názoru bolo len o nejakých okamžitých stanoviskách, ktoré sa týkajú možno nejakých okamžitých ziskov toho, čo povedzme mu parlamente v nejakej krátkej dobe môže prejsť. Vy ste tú tému predčasných volieb už načali. Richard Sulík aj v zmysle toho, čo avizoval predtým, potvrdil, že po neodvolaní Igora Matoviča je SaS pripravená rokovať o predčasných voľbách. Aký teda odhadujete vývoj, kedy by mohli byť? To ťažko povedať. Ťažko povedať, kedy tento návrh príde do parlamentu, ťažko povedať, aká bude politická konštelácia v parlamente, či aj napríklad pán Taraba nakoniec v konečnom dôsledku zahlasuje za pád tejto vlády a ľudia okolo neho. Tu tento vývoj je skutočne vlastne veľmi ťažko predpovedateľný. Ale aj tak vlastne tie indície, ktoré tu máme, naznačujú, že asi sme bližšie tým predčasným voľbám ako v nedávnej minulosti. Ale vlastne odhadnúť konkrétny vývoj, kedy by mohlo prísť k predčasným voľbám, respektíve kedy sa to rozhodne, to je skutočne vlastne väčšie než vôle teraz. Tak asi rozhodujúcim momentom bude hlasovanie o rozpočte. Tam sme videli dnes, že návrh na skrátené konanie o legislatívne konanie o rozpočte neprešiel.
No, ak neprejde rozpočet, tak ako to ešte neznamená, že bude padať vláda. Ej, takže vlastne toto, z toho tiež nemožno usudzovať to, že toto bude, povedzme, tá červená čiara, po ktorej príde, povedzme, hlasovanie o nedôvere vlády. Nemyslím si, že by toto, povedzme, bola tá rozhodujúca záležitosť. Deň pred týmto hlasovaním sa ozvalo občiansko-demokratické krídlo v Olano, 9 poslanci, ktorí síce úplne otvorene neboli proti Igorovi Matovičovi a zároveň ho podržali tým, že sa zdržali hlasovania. Aký vývoj možno očakávate od nich a napríklad aj v tej súvislosti, čo sme sa bavili, že keby napríklad neprešiel rozpočet alebo keby sa ukázali otvorenejšie partnerstva medzi ich stranou a Tarabovcami? Áno, presne, toto je veľmi dôležitý moment. Veľmi dôležitý moment, ktorý sa týka toho, že zrejme nastavujú isté vnútorné pohyby v rámci Oľano, ktoré môžu v konečnom dôsledku vyústiť do štiepenia, ktoré môže v konečnom dôsledku vlastne ten proces príchodu predčasných alebo hlasovania v parlamente, ktoré povedie k predčasným voľbám, môže urýchliť. Takže toto určite, opakujem, bol dôležitý moment a tu tento vývoj bude treba určite sledať, pretože toto môže veľmi výrazne zmeniť aj počet poslancov v rámci stávajúcej menšinovej vlády, ktorý môže vlastne vyústiť k tomu, že poslanecký klub Oľano príde o ďalších poslancov a tu už možno očakávať vlastne v krátkej dobe pád tejto vlády. Takže to ich vyhlásenie by ste nebrali na ľahkú váhu, že by chceli byť iba, poviem to tak, v úvodzovkách chrumkaví pred svojimi voličmi? Jasné, na ľahkú váhu to určite nemôžno brať. Je to vecou toho, že títo politici sú z nejakého dôvodu nespokojní. Nespokojní s tým, že akým spôsobom padajú voličské preferencie Oľano. A určite na to netreba byť, povedzme, špeciálne politický prezieravý alebo špeciálne politicky vnímavý, dokážu identifikovať, že jednou z najdôležitejších príčin preferencií je spôsob robenia politiky zo strany Igora Matoviča. Takže určite tá nespokojnosť tam s Igorom Matovičom je a určite vlastne v rámci Oľano narastá a tu sa už budeme určite baviť aj o budúcnosti Oľano. Ono môže toto, povedzme, viesť až k tomu, že táto skupina nespokojných poslancov, ktorí takýmto spôsobom to zatiaľ možno opatrne dali najavo, vlastne otvorene pomenujú problém, že problémom je Igor Matovič a poďme sa baviť trebárs o jeho výmene. Respektíve vlastne, pokiaľ nedôjde ku úprave spôsobu komunikácie, respektíve ku úprave robenia politiky zo strany Oľano, tak títo ľudia odídu preč, pretože nechcú byť súčasťou neúspešného politického subjektu. Takže v tomto prípade toto určite netreba brať na ľahkú váhu a môže to predznamenávať isté vnútorné procesy v rámci Oľano, ktoré povedú či už ku možno až odstaveniu Igora Matoviča do istej miery, respektíve vlastne možno ku odchodu tejto skupiny poslancov z tohto politického hnutia. Ale treba tu pripomenúť ešte jednu dôležitú vec. Oľano, tak ako niekoľko ďalších politických strán na Slovensku, je postavené na tej pozícii toho v úvodzovkách otca zakladateľa, a tým je Igor Matovič. A v tomto prípade ja sa obávam jednej veci, že tá situácia vlastne Igora Matoviča alebo toho vzťahu Igora Matoviča a Oľano je asi taká, že s Igorom Matovičom je zlé, ale bez Igora Matoviča môže byť ešte horšie, čo sa týka voličských preferencií. Takže vlastne tu vnímam proste tento problém, že voliči na to Igora Matoviča sú naviazaní a táto nespokojnosť môže v konečnom dôsledku vyústiť k tomu, že ten Igor Matovič zostane, ale tí, ktorí sú nespokojní s jeho politikou, z tohto hnutia odídu a Oľano zostane už len nejaké politické hnutie, ktoré vlastne sa posunie na úroveň nejakej marginality. Trochu menej pozornosti sa v poslednom čase venovalo tomu, aký má postoj Boris Kollár v tomto celom. Pritom Peter Pellegrini nezabúda pri každej príležitosti pripomenúť, že túto vládnu koalíciu drží pri živote práve Boris Kollár. Čo si myslíte, aký bude vlastne jeho postoj v najbližších dňoch a týždňoch? No, maximálne pragmaticky. Boris Kollár je veľký pragmatik a dáva to najavo vlastne prakticky stále. Či už povedzme týmto zdržanlivým postojom, kedy sa vlastne odmietol miešať do sporov medzi Oľano a Slobodu a Solidaritu. A ukázal sa ako ten, ktorý navonok je stabilným prvkom v rámci tejto vládnej koalície a navyše
Treba povedať jednu vec. Boris Kollár bude drahou nevestou pre akúkoľvek vládnu koalíciu, ktorá sa bude vytvárať. Takže Boris Kollár si skutočne vlastne môže vyberať podľa vývoja politickej situácie, na ktorú stranu sa v konečnom dôsledku vlastne prikloní. Zatiaľ je mu výhodné byť v rámci tejto vládnej koalície, pretože táto vládna koalícia, hoci v menšinovom formáte, ešte vládne, ale ak sa ukáže, že táto vládna koalícia bude mať ešte väčšie problémy, ktoré sa budú týkať povedzme neschopnosti vlády, bude sa utápať povedzme v nejakých ďalších vnútorných sporoch, respektíve nebude schopná riešiť základné problémy, ktoré sa týkajú energetickej krízy a bude raz nespokojnosť ľudí s tým, že táto vláda neprijíma účinné opatrenia, tak Boris Kollár určite sa postaví do prvej rady tých, ktorí budú žiadať predčasné voľby. Veď Boris Kollár to ostatne aj povedal, že pokiaľ sa ukáže to, že táto vládna koalícia je v menšinovom formáte nebude funkčná, tak bude prvý, ktorý bude tie predčasné voľby žiadať. Takže takto to treba čítať a Boris Kollár to otvorene pomenúva aj to, akým spôsobom sa chce správať. Tomu teda slúži určite vlastne kľudky, len ho treba pozorne počúvať. No a posledná otázka, čo teda očakávate v najbližších dňoch v parlamente? Ako to bude fungovať? Lebo zatiaľ to teda niektorí prirovnávajú k nejakému chaosu, kde prechádzajú ad hoc zákony, či už od opozičných, alebo koaličných poslancov, alebo strán. Určite chaos a agónia bude pokračovať. Budú, tak ako ste povedali, budú prechádzať ad hoc zákony bez toho, aby aj nejaká širšia vnútrokoaličná dohoda bo nich bola, pretože vlastne každý ten zákon, ktorý bude navrhovaný z prostredia menšinovej vlády, respektíve z pohľadu vlastne koalície, ktorá má menšinový formát, bude musieť byť závislý na podpore niekoho z parlamentnej opozície. Takže v tomto prípade toto nazvať systémovým vládnutím alebo nejakým systémovým robením politiky určite vlastne nemožno a ten chaos a v podstate agónia bude pokračovať ďalej, len tu závisí od toho, do akej podobe a v akej miere sa ten chaos, respektíve agónia, bude stupňovať. A ako som povedal pred chvíľkou, ja som stále presvedčený, že k tým predčasným voľbám sa blížime čoraz viac, takže myslím si, že to k tomu aj nakoniec povedie. Hovorí politológ Tomáš Koziak, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. A ja ďakujem a pekný deň prajem. Téme sa venujem aj v tlačenom vydaní denníka Pravda a všetko podstatné nájdete tiež na webe pravda.sk. Počúvali ste podcast denníka Pravda, ktorý pre vás pripravil Zolo Rácz.